Počas horúcich letných dní sa nikomu z nás nechce veľmi hýbať. Na druhej strane však chceme v plavkách všetci vyzerať veľmi dobre. Tráviť čas v posilňovni či v iných uzavretých priestoroch nie je práve najideálnejšia predstava leta. Čo by ste povedali na to, keby ste si mohli zacvičiť na mäkkej tráve pod stromami a letný Vánok by k vám prinášal osviežujúce kvapky vody z miestnej fontány? Ak si myslíte, že takéto miesto nie je možné v centre Bratislavy nájsť, poďte sa s nami presvedčiť o opaku. V medickej záhrade som si takéto cvičenie pod stromami vyskúšala. Zacvičila som si Pilakala jogu, aby som vám o nej mohla povedať viac. Čo sa skrýva pod týmto nezvyčajným názvom? No je to vlastne nová metóda spojenia pilatesu, kalanetiky a jogy. No a keďže sa teda týmto jednotlivým cvičeným súborom som sa venovala teda predtým individuálne, teda jednotlivo, tak som to takto spojila, keďže sa mi to osvedčilo v cvičeniach so ženami. No pilates, asi väčšina ľudí pozná, že sú to dýchové cvičenia sústredené na oblasť trupu, na spevnenie drobných svalov okolo chrbtice, okolo brúška, čiže trup. A keď máme spriamený trup, tak vlastne máme posilnenie celé telo. Yoga, tam sú vlastne dýchové cvičenia, koncentračné a naťahovacie. Takže yoga vlastne nám zase regeneruje nielen telo, ale aj myseľ, teda aj našu dušu a duševnú pohodu. A kalanetika je to posilovacie cvičenie, ktoré vlastne vychádzajú, sú to také malé pohyby, ktoré nám posilujú jednotlivé svaly. Sú to drobné pohyby, ktoré sa robia intenzívne a viacej opakovaní. Tráva bola po nočnom daždi ešte trochu mokrá, ale slniečko už príjemne hrialo. Cvičenie v takomto harmonickom prostredí je veľmi príjemné, čo mi potvrdili aj ostatné spolucvičiace. Úžasné. Modré nebo, zelená tráva, fantázia. Ponaťahujeme sa, podcvičíme si. Senzačné. Super, veľmi dobre. Sprvu, keď ma teda z mesta oslovili, že by sme teda cvičili pod stromami v medickej záhrade, tak som sa toho aj zlákla. Preci, hovorím si, je to na verejnosti, je tu veľa ľudí, rušivé momenty, počasie či vyjde. Cvičenie teda na čerstvom vzduchu je úplne super, pretože v telocvični vieme, že občas je ten vzduch vydýchaný, musíme čakať, kým sa vzduch prečistí. Pri Pilakala joge sme si príjemne ponaťahovali a poposilňovali telo, zregenerovali sa a aspoň na hodinku sme odsunuli bokom všetky starosti a stres. Chodievam sem už asi 3. rok a aj doma si precvičujem niektoré tie cviky a mám z toho dobrý pocit, dokonca niekedy idem aj do záhrady doma a tam to skúšam. Takže je to veľmi fajn a sa mi to páči. Dlho som necvičila, nepohybívala sa, takže to cítim trošku, ale je tu fajn. Veľmi dobré cvičiteľky, hlavne táto, Naj. Ak chcete pre svoje telo urobiť niečo aj vy, postavte sa z gauča a príďte do medickej záhrady v pohodlnom oblečení. Všetko ostatné je k dispozícii. Tunák je cvičenie bezplatné, čiže je voľný vstup a cvičenci majú karimatky k dispozícii. Predtým som robila jogu, cvičenia na chrbát a tak teraz som zmenila. Toto je trošku náročnejšie, aspoň niektoré cviky, ale je to na rozhýbanie celého tela, takže je to prosperujúce pre naše zdravie. Pilakala joga je určená pre ženy aj pre mužov všetkých vekových kategórií. Cvičenie je ozdravujúce, zlepšuje držanie tela, ohybnosť kĺbov a je tak účinné proti osteoporóze a artróze. O zdravotných účinkoch cvičenia ako takého síce všetci vieme, ale málo kto z nás je sebadisciplinovaný. K pravidelnému cvičeniu nám však môže dopomôcť motivujúci kolektív. No to je dobré, fajn, prima. Som to aj so sestrou, s jednou, s druhou, tak je to veselé. Samozrejme, že motivujú, no. Ono je to s takou chuťou človek cvičí. Je to senzačné. A ponaťahujeme sa celé telo. Úžasné. Okrem Pilakala jogy si v medickej záhrade môžete zacvičiť aj Tai Chi Chuan, jogu, Hatha jogu alebo sa môžete naučiť sebaobranu. Informácie o termínoch jednotlivých cvičení nájdete na webovej stránke Starého mesta a rôznych tlačných materiáloch mesta. 8. ročník podujatia Cvičenie pod stromami pripravený v rámci kultúrneho leta je tu pre vás. Anka Repková, Televízia Bratislava.